V talianskych regiónoch, ktoré postihlo zemetrasenie, je množstvo starších budov, ktoré majú menšiu odolnosť voči zemetraseniam ako najmodernejšie budovy. Tie sa dnes stavajú podľa národných aj európskych noriem, vďaka ktorým by mala stavba vydržať zemetrasenie, aké v oblasti nebolo stovky rokov. Dnes sme určite niekde ďalej, ako sme boli pred 50 rokmi, aj tým, že sú aj iné výpočtové podmienky. Vyššia budova by mala mať nejaké výstužné jadro, v ktorom zvyčajne sú výťahy, a najlepší teda materiál železobetón alebo teda oceľ, s tým, že napríklad murované konštrukcie sú trošku mäkšie. Pochopiteľne statik vie, že murovaná budova teda by nemala byť vyššia ako 4 poschodia. Na Slovensku bolo najsilnejšie zemetrasenie pred 250 rokmi v Komárne. S magnitúdou 5,9 bolo podobné tomu talianskému. Posledné silné zemetrasenie s magnitúdou 5,7 bolo v roku 1906 v Dobrej Vode. Oblasť Slovenska je relatívne bezpečná a takéto silné zemetrasenia tu nehrozia, čo však neznamená, že môžeme toto riziko podceniť a samozrejme musíme ho zohľadňovať aj napríklad pri stavbách, pri rekonštrukciách stavieb, pri nových stavbách, kde sa zohľadňuje v rámci stavebných tabuliek aj to seizmické riziko. Konštrukcie budov sa u nás navrhujú na silu zemetrasenia, ktoré sa v danej oblasti očakáva raz za 475 rokov. V prípade stavieb, ako sú atómové elektrárne, je to raz za 10 000 rokov. Kristián Čekovský, RTVS.